deň. Ešte rád by som vás chcel privítať na dnešnej tlačovej konferencii. Moja pozícia je Product and Price Specialist, takže mám na starosti produkt a všetko, čo sa týka okolo neho. Spolu si teda prejdeme novinky, ktoré nás budú čakať v roku 2014, podľa toho, ako budú nastupovať na náš trh. Hneď prvý slide je i10. My sme ju síce predstavili v roku 2013, na konci roku 2013. Prvé auto sa k nám dostali na konci novembra. Každopádne toto auto začíname reklamovať a spúšťa sa reklama až v tomto roku, v roku 2014, takže je na mieste, aby sme si ho ešte krátko k nemu pár slov povedali. Vozidlo ako také už viacerí z vás mali možnosť vyskúšať. Ja len zopakujem teda, o čom toto auto je. Je to auto, ktoré úplne zmenilo svoju filozofiu. i10, ktorá kedysi bola najúžším vozidlom v segmente, je momentálne najširším vozidlom v segmente. Naopak, je z neho najvyšších vozidiel sa stáva, dá sa povedať, buď priemer alebo nižší podpriemer, čo sa týka celkovej výšky. i10 narastla do dĺžky a takisto zmenila aj svoje rozloženie vnútorného priestoru. Vozidlo ako také je kvalitatívne na neporovnateľnej úrovni s tým, ako bolo v predchádzajúcej generácii. Podaril sa nám významný skok a uzrkadluje sa to momentálne aj v záujme verejnosti alebo teda ľudí, ktorí si kupujú nové vozidlo. i10 pre nás sa postupne stáva tým, čo sme od neho očakávali. To znamená, nie vozidlo, ktoré si kupujú zákazníci v základnej výbave, ale naopak sú obľúbené modely v najvyššej výbave doplnené o viaceré pakety. To, ako spomínam, ale tie najvyššie výbavy a jednotlivé pakety, je to hlavne z toho dôvodu, že sme priniesli do triedy mix prvkov, ktoré nie sú klasické pre túto triedu a určite všetky dokopy neponúka žiadne iné vozidlo v danej triede. Čiže keď už si prejdeme automatickou klimatizáciou alebo inteligentnými kľúčikmi, vyhrievanie nielen predných sedadiel, ale taktiež volantu, je to tempomat s nastaviteľným obmedzovačom rýchlosti, takisto máme systém, ktorý je už v našich vozidlách vyššej triedy, ako je i30. Je to prisvetcovanie zákrut, ktoré nie je hmlovým svetlom, ale priamo vo svetlomete ešte jedna žiarovka, ktorá sa pri natočení volantu rozsvieti. Tým pádom je to osvetlenie zákruty oveľa väčšie, ten priestor je dlhší, ktorý je osvetlený a je to teda prvok aktívnej bezpečnosti. Novinkou, ktorou prinesieme v roku 2014, je LPG program. i10-ka bude model, ktorý bude spojený s litrovým motorom, trojvalec, ktorý tam je aj momentálne, bude mierne zmenený celkový výkon a krútiaci moment. Ten krútiaci moment mierne poklesne oproti benzínovej variante na cca 90 Nm, naopak výkon mierne stupne na 49,8 kW. No a bude to vozidlo, ktoré bude továrensky upravené priamo na LPG, kompletne, to znamená, že už príde z výroby s nainštalovanou spĺňovačou, nádržou a všetkými komponentami, ktoré sú k tomu potrebné. Na pravej strane máte tabuľku s jednotlivými parametrami, či už je to akcelerácia, alebo spotreby v meste, mimo mesta kombinovaná spotreba, či už na LPG, alebo aj benzín. Objem nádrže zostane zachovaný, to znamená, benzínová nádrž bude mať stále 40 litrov, a LPG nádrž bude menšia, bude veľkosti 27,2 litra. V podstate ten kufor nie je príliš veľký, takže umiestniť tam väčšiu nádrž nebolo možné. Druhou časťou LPG programu, ktorý takisto nastúpi v apríli roku 2014, to znamená, na autosalóne budeme mať všetky tieto vozidla vystavené, je modelová rada i30 a iX20. V modeli i30 bude len jeden motor, ktorý bude možné objednať z LPG, bude to 1.4 známa, 73 kW 100 koní, zostane s manuálnou prevodovkou 6 stupňovou. Pri modeli iX20 to budú dva motory, 1.4 a takisto 1.6. Obidva sú to motory, ktoré už momentálne takisto sú dostupné, predávajú sa v iX20 cca 4 roky. Ale oproti i10 je tu významný rozdiel, a to taký, že i10 prichádza priamo komplet z výroby prerobená a upravená na LPG, to znamená so všetkými súčasťami. Naopak i30 a iX20 prichádza len s upraveným motorom, ktorý bude schopný spaľovať LPG bez toho, aby mu to dlhodobo škodilo. To znamená, kit motora príde priamo z výroby, následne úprava vozidla na spaľovanie LPG už nastane na Slovensku, bude domontovaná. Vďaka tomu, že kit motora bude priamo z fabriky, sme schopní dodržať 5-ročnú záruku na vozidlo a bez obmedzenia kilometrov, tak ako na našich ostatných vozidlách. Momentálne máme v testovacej prevádzke obidve vozidlá, aj vozidlo i30,
aj vozidlo iX20. Na vozidle i30 je už nabehaných v momentálnej dobe viac ako 7000 km, z čoho tých 6932 bolo na LPG. V tabulke sú vidieť jednotlivé údaje. Chcel by som upozorniť na cenu za liter, kde vlastne nebolo snaha čerpať najlacnejšie LPG, ktoré sa nachádza na trhu. Skôr naopak, tankovali sme jedno z najdražších LPG. Cez to všetko teď som ceny prepočítaval s priemernými cenami, ktoré sú na najznámejšom slovenskom portáli, kde sa dá zistiť ceny benzínu. Tak vychádza ten cenový rozdiel na 100 km na úrovni 4,5 eura. To znamená, že návratnosť toho tej investície záleží samozrejme od kilometrov, ale bude niekde pod 2 rokmi, alebo teda na hranici 2 rokov, záleží od toho, kto koľko kilometrov najazdí. Ďalšou novinkou, ktorú sme síce predstavili už pred rokom a mali sme ho na autosalóne, bolo Grand Santa Fe, avšak tento model z dôvodu obrovského vyťaženia fabriky v Koreji a obrovského záujmu o Hyundai Santa Fe bol taký veľký, že sa nezačala produkcia pre Európu už minulý rok. Začíname Hyundai Grand Santa Fe predávať až tento rok reálne, to znamená, prichádza na náš trh, už oficiálne je možné vozidla objednávať. Prvé vozidla očakávame, že doručíme na konci prvého kvartálu roku 2014. Hyundai Grand Santa Fe je takisto pre vás známy, ale ja len zopakujem také tie hlavné zmeny dizajnové. Mení sa linka horné, spodných okien, to znamená, že krátke Santa Fe smeruje hore, Grand Santa Fe necháva rovnú tú linku. Je to najmä z toho dôvodu, aby v tej kabine bol teda väčší svetelný priestor aj pre tretiu radu sedadiel. Zozadu sú zmenené linky svetiel, no a samotný previs logicky narastol, keďže sa jedná o dlhšie vozidlo. Na ďalšom slajde si prejdeme jednotlivé zmeny. Grand Santa Fe narastie oproti bežnému Santa Fe o 21,5 cm, pričom gro tej dávky príbudne pre rázvor, to znamená 10 cm, no a 11,5 cm pridáva zadný previs, to znamená, je tam cieľ, aby vozidlo poskytovalo väčší priestor pre tretiu radu sedadiel, aby sa tam ľahšie nastupovalo a aby to bolo vozidlo, ktoré, aj keď samozrejme nebude to plnohodnotným 7-miestným vozidlom, pretože nie je to ani úplne určené, ale aby to bolo veľké SUV, ktoré aj na tej tretej rade dokáže poskytnúť slušný priestor na sedenie. Ďalej sa zmenili nejaké parametre, ktoré teda sa zmenili o menšie čísla, jednotlivá šírka vozidiel, ale aj výška vozidiel, je tam rozdiel 5-10 mm. Čo je pre nás veľmi dôležité, uvádzame model Grand Santa Fe na trh so všetkými tromi benefitmi, tak ako pre ostatné vozidlá. To znamená, bude možné zvoliť financovanie na pätiny vo všetkých troch obdobiach. Dávame k vozidlu takisto havarijné poistenie na celé dobu financovania, pokiaľ teda vozidlo bude riešené financovanie, pokiaľ nie, zostáva v platnosti benefit, že na rok je havarijné a aj PZP poistenie. No a v zimnom období je stále možné dostať vozidlu zimné pneumatiky zdarma. Vozidlo bude v jednej jedinej špecifikácii, to znamená 2.2 automat, 4.0 so 6-stupňovou automatickou prevodovkou, no a cena je 43 990 eur. Hlavným alebo takým tým komfortným prvkom, ktorý sa mení oproti krátkému Santa Fe, je elektrické otvárané sa zadné 5. dvere. No a momentálne naša najžhavejšia novinka, je to model Genesis, ktorý vstupuje na trh už v druhej generácii, samozrejme nie na náš trh, ale na celkový svetový trh. Prvá generácia modelu Genesis vôbec na Slovensku nefigurovala. My sme veľmi radi, že dnes už môžeme oficiálne povedať, že tento model uvedieme na slovenský trh. Bolo to, dá sa povedať, veľmi zdlhavý a veľmi ťažký boj, keďže slovenský trh je veľmi malý a to rozkuskovanie toho segmentu nebolo veľmi jednoduché. Avšak podarilo sa nám vďaka tým úspechom, ktoré boli v roku 2013, čo sa týka na strane predaja, uviesť aj tento model. Je dôležité, aby som spomenul, že model Genesis takisto ako aj model Grand Santa bude len v jednej špecifikácii, s jedným motorom, s jednou prevodovkou a s jednou výbavou. Konkrétne, aby som teda spomenul, bude to 3.8 benzín, 6-valec, ktorý možno poznáte z modelu Genesis Coupé. Tam poskytuje tento motor 350 koní, v modeli Genesis nebude to 350, ale bude to 310 koní.
spolu s Genesisom uvádzame na trh nový systém pohonu 4x4, ktorý pomenoval Hyundai H-Track. To znamená, je to systém, ktorý nie je ako doterajšie systémy, ktoré sme poskytovali v X35 alebo Santa Fe. Je to iným spôsobom distribuované 4x4, teda je to permanentný pohon, základné rozdelenie osciluje na hranici 50x50, ktoré je plynovo dynamicky meniteľné a bude tam aj rôzne režimy nastavenia tohto rozloženia. Modely Genesis odprezentujeme na slovenskom trhu prvky, ktoré doteraz neboli v žiadnom modeli značky Hyundai. Či už je to adaptívny tempomat, alebo automatické núdzové brzdenie, pokiaľ človek sa nevenuje riadeniu. Je to head-up display, adaptívne prúženie CDC, čiže bude sa meniť nastavenie podľa toho, akým spôsobom človek jazdí. Audiosystém bude značky Lexicon, ktorý bude mať 17 reproduktorov. Takisto sledovanie mŕtvého uhlu, sledovanie CO2 v kabine, takže značka Hyundai sa týmto snaží hlavne napredovať, čo sa týka po stránke bezpečnosti a poskytovať svojim zákazníkom vysokú mieru bezpečnosti. S tým súvisia aj automatické diaľkové svetlomety, ktoré poskytujú komfort a zvyšujú aktívnu bezpečnosť. Je nám samozrejme jasné, že nie sme prvým, kto takéto kroky uvádza. Každopádne pre spoločnosť Hyundai a značku Hyundai na Slovensku to znamená veľký krok. Na spodnej strane slajdu je porovnanie sa s našou hlavnou konkurenciou, ktorá takisto poskytuje benzínový motor s pohonom 4x4 vo verzii sedan. To sú tí hlavní konkurenti, s ktorými by sme sa chceli stretnúť. Je nám jasné, že zavedenú konkurenciu na slovenskom trhu v podobe BMW M5 alebo Mercedes triedy E, takisto ako Audi A6, neplánujeme ohroziť vyslovene počte kusov. My budeme veľmi radi, ak vôbec budeme schopní momentálne pri tých poskytnutých kvótach, ktoré máme, uspokojiť dopyt hlavne v roku 2014. Momentálne sa nám hlásia hlavne zo strany korejských manažerov, ale čo je veľmi prekvapujúce, ako náhle aj z vašej strany prišlo to oznámenie po predstavení Genesisu, že príde do Európy, už aj naša dealerská sieť hlási zvýšený záujem a prichádzajú ľudia, ktorí sa reálne zaujímajú o model Genesis. No a v druhom kvartále roku 2014 prichádza oveľa menší model, ale je to model Elantra, ktorý bol ukončený v okolitých krajinách. Už ani Česká republika nebude mať model Elantra. My sme sa opäť posnažili a chceme tento model neustále predávať sa, hlavne z toho dôvodu, že bol pozitívny ohlas zo strany zákazníkov, po dizajnovej stránky požiadaný tento model a mali sme v dealerskej sieti veľa podnetov ohľadom toho, aby sme model Elantra uviedli. Pardon. Čo sa týka hlavných prvkov zmeny, ktoré prináša facelift, tak v exteriéri sú to jasne badateľné prvky, mení sa celá tá predná časť, predná maska, je zmenená grafika svetlometov, takisto sú zmenené predné hmlovky a pribúdajú tam LED pozičné svetlomety, ktoré budú prístupné v najvyššej výbave. Zmení sa takisto farebná paleta, čo je celku bežné pri zmene faceliftu. No a čo sa týka interiéru, tí z vás, ktorí videli model Elantra, bol tam veľmi často kritizovaná tá pozícia výduchov, ventilácie, ktoré nemali ani uzavieranie. Po facelifte je toto odstránené, tie výduchy sa posúvajú smerom hore a pribudne takisto schopnosť uzavrieť ventiláciu. Zmení sa display autorádia tak, ako ste ho poznáte v 50-ke. Bude tam ten negatívny systém displeja, to znamená celý podchod bude tmavý a svieť budúve písmenka a takisto sa zmení látka na sedadla. Ostatné parametre, ako je rázvor, rozchod kolies alebo celková dĺžka, celková dĺžka sa mení nepatrne, ale ostatné tie parametre zostávajú rovnaké. No a na záver roka nás čaká príchod, tak ako spomínal Jaro Krajčír, nový model i20, ktorý nahradí náš súčasný model, ktorý je na trhu najdlhšie z nosiek našich modelov. V momentálnej dobe ešte nie je žiadna oficiálna fotka k dispozícii odhaleného vozidla, ktoré by sme vám mohli kompletne prezentovať. Zatiaľ, to znamená len v kamufláži. Čo sa týka tých informácií, zatiaľ sú strohé, ktoré môžeme poskytnúť. Každopádne dá sa povedať, že budeme nasledovať alebo teda pokračovať v trende, ktorý bol nastolený aj i10, to znamená, plánuje sa nárast celkovej dĺžky, zníženie vozidla, rozšírenie vozidla a taktiež nárast, čo sa týka rázvoru, z čoho budú profitovať hlavne ľudia na zadnej rade sedadiel. Posledným bodom mojej prezentácie
je MapCare, program, ktorý sa takisto rozbehol na konci roka 2013, avšak z našej strany nebol nejak významnejšie publikovaný alebo uvedený na trh. Je to systém aktualizácie map, to znamená, pokiaľ si v dnešnej dobe ktokoľvek kúpi vozidlo nulé vybavené navigáciou, okamžite získava tento program zdarma, je to súčasťou už v cene navigácie, čiže pokiaľ je tá navigácia za príplatok alebo je súčasťou výbavy, každý jeden zákazník sa dostáva do tohto programu. Je možné získať až 6 aktualizácie map. To znamená, prvá aktualizácia je v momente, keď si zákazník kúpuje vozidlo, pokiaľ je to teda skladové vozidlo, a následne počas celej doby záruky má aktualizovanú mapu, to znamená ďalších 5 aktualizácií map získava zdarma, či už pri tej pravidelnej garančnej prehliadke, alebo následne, pokiaľ by chcel zákazník chodiť v určitých iných termínoch, môže aj solo prísť a celý ten úkon bude vykonaný zdarma. Pre zákazníkov, ktorí si kúpili vozidlo pred uvedením MapCare na trh, máme tzv. Retrofit balíček, ktorý stojí 180 eur, sú tam 4 aktualizácie map, to znamená jedna aktualizácia map vyjde na 45 eur. Ja vám ďakujem za pozornosť a odovzdávam slovo Marcele. Ďakujem.